Rozvod dvoch manželov je vždy nepríjemná záležitosť, hoci žiaľ v súčasnosti veľmi bežný jav. Najhoršie na tom je, keď kvôli nezhodám manželov najviac trpia deti, ktoré odlúčenie od jedného z rodičov vnímajú veľmi citlivo a zanecháva to na nich trvalé jazvy. Podobný problém má aj náš divák, ktorý nám napísal a jeho prípad si dnes rozoberieme s advokátom, doktorom Miroslavom Ivanovičom. Vítajú nás v štúdiu. Ahoj. Náš divák nám píše, som rozvedený otec dvoch maloletých detí. Prednedávnom som požiadal súd o zverenie detí do mojej opatery potom, ako som po niekoľkoročnom pozorovaní správania a zlého psychického rozpoloženia detí požiadal o ich psychologické vyšetrenie. Vyšetrením sa potvrdilo, že moja ex-manželka deti týra nielen psychicky, ale aj fyzicky. Starší 8-ročný syn je Dysgrafik. Synček nedosahuje študijné úspechy podľa predstav mojej ex-manželky. Starší syn ma niekoľkokrát sám žiadal o to, aby mohol ostať a bývať so mnou. Mladší, 5-ročný syn trpí vážnou psychickou poruchou, ktorú moja ex-manželka vôbec nerieši. Má neovladateľné výbuchy zlosti, ktoré vyústiu do nekontrolovateľných afektov. Všetky tieto skutočnosti mám podložené lekárskymi posudkami, videami a fotografiami. Moju žiadosť mi súd zamietol bez ohľadu na odborný lekársky posudok. Neviem si dať rady, pretože som zúfalý a záleží mi na mojich deťoch a ich správnom osobnostnom vývoji. Píše nám divák. Tak toto je naozaj veľmi citlivá a chulostivá záležitosť. Mňa zaujíma hneď na úvod, že za akých okolností môže jeden z rodičov zabrániť styku s deťmi tomu druhému rodičovi mm. alebo partnerovi. V zmysle zákona o rodine rodičovské práva patria k obom rodičom rovnako. Medzi tieto práva patrí najmä právo stretávať sa so svojím dieťaťom, podielať sa na jeho výchove a zastupovať ho na vonok právnych úkonov. Ak by sme sa bavili o tom, že to dieťa je z nejakého manželského zväzku, tak v prípade konania o rozvod súd vždy pri rozhodovaní o rozvode manželov rozhoduje aj o úprave styku s maloletými a v prípade, ak je to nevyhnutné, tak aj do času do rozvodu, čiže aj počas toho konania. Táto úprava styku vychádza vždy z nejakého dokazovania a... V prípade, ak by chcel ten druhý rodič obmedziť styk e, s maloletými, tak je potrebné splniť určité zákonné e, náležitosti a to v, e, jednak v prípade pozbavenie, e, pozbavenia rodičovských práv, čo sa musí e, jednať o vážne, závažné porušenia rodičovských práv daného rodiča, e, čo môže, môže byť napríklad zneužívanie rodičovských práv. E, na zanebávanie maloletého dieťaťa alebo iné zlé zaobchádzanie s maloletým, tak v takom prípade súd, iný súd môže rozhodnúť o pozbavení styku s maloletým. V, danom prípade, v takomto prípade by ten druhý rodič zastupoval to dieťa, mal úpravený styk, jedine ten druhý rodič v plnom rozsahu. Potom sa jedná aj o, o obmedzenie určitých práv a povinností, a to v prípade, ak by napríklad rodič žil zahalčivým e, spôsobom života, alebo by nezabezpečoval dostatočne výchovu maloletého dieťaťa. Tak v takýchto prípadoch možno aj obmedziť e, styk s maloletým. To by mohlo byť napríklad, ja neviem, alkoholizmus, alebo gamblerstvo, gamblerstvo, alebo, áno, alebo ja, prostitúcia čokoľvek. Jasné. Čiže, čiže v podstate uh, samotný jeden z rodičov nemôže svojvoľne zabrániť, alebo obmedziť styk uh, toho druhého rodiča k, die k dieťaťu. Môže to urobiť iba jedine súd? Z toho, pra po právnej stránke nemôže. Ale fakticky sa to deje, tak ako to poznáme v bežnom živote, že naozaj, hlavne keď začína konanie o rozvod, tak tie tá druhá strana, nechcem vysvetlene podať, že matky, ale väčšinou to býva tá, tá ženská časť pokolenia, že naozaj bráni tým, tým otcom styku s tými deťmi, aj keď nie je to pravidlo samozrejme, v dnešnej dobe sa to už otáča, že to býva aj, aj naopak. A potom je to naozaj problematické, pretože na jednej strane máme právo toho rodiča sa stýkať s tým dieťaťom, ale sú to aj určité spôsoby, kedy ten druhý rodič snaží prostredníctvom svojho dieťaťa vydierať toho druhého rodiča či už kvôli výživnému alebo ohodnutiu alebo čokoľvek, ktoré čo sa týka tých emočných podmienok alebo stránok toho sporu. Kedy berie súd ohľad na dieťa? Viem, že teda pri prihľada vždy, alebo teda mm -hmm. mal by, na názor toho dieťaťa, ale je to odstupňované nejak, nejakou vekovou hranicou, alebo kedy na to súd určite prihľada, kedy nemusí? Takto. Tie konania o úprave styku sú vynimočné v našom, našom, našom súdnictve tým, že to je možno jedna z mála e, konaní, kde súd e, naozaj hájí záujmy jednej strany a to je vždycky to, to, to dieťa. Súd musí vždycky prihľadať na záujem maloletého a čokoľvek povie, či už e, ľava strana alebo prava v tom, v tom konaní, tak vždy musí hájiť záujmy maloletého a prihliadať na tieto záujmy. V týchto, v týchto prípadoch e, sú, súd skúma všetky okolnosti, aj tie, ktoré nenavrhnú z, e, sporné strany a skúma ich naozaj dopodrobná. Do Väčšinou tie súdkyne alebo sudcovia sú naozaj odborníci vo svojom e, obore a snažia sa aj na, navázať tých rodičov aby, aby, a, a, a pôsobiť na nich výchovne, čo v iných konaniach e, ani ne, túto povinnosť sudcovia nemajú. Uh, aké sú prostriedky na kontrolu starostlivosti rodiča o dieťa? To znamená, je, je možné poslať nejakého sociálneho pracovníka alebo nejakú kontrolu uh -huh. uh, k tomu rodičovi, že, že ako sa stará o dieťa a či ho naozaj netýra psychicky, fyzicky alebo nezanedbáva? Uh -huh. Tak uh, či už je to správanie sa detí alebo správanie sa rodičov k deťom, vždy uh, je tu možnosť aj... Uh obrátiť sa na orgán sociálno-právnej ochrany detí a domáhať sa určitého, či už usmernenia alebo výchovného opatrenia, ktoré môže udeliť tento orgán. Je to či už úrad, ústredie práce alebo jednotlivé úrady, úrady sociálnych pracovných vecí a rodiny, ktoré, ktoré môžu jednak vyslať kontrolného, zamestnanca na kontrolné zistenia a tento môže dať návrh na určité výchovné opatrenie, či už rodičom alebo deťom. V prípade, ak by napríklad nevpustili do obydlia tohto pracovníka rodičia, tak potom môže sa obratiť aj na súd v rámci silného mimosporového poriadku a žiadať o povolenie a podrobenie sa tomuto výchovnému opatreniu. Orgán sociálno-právnej ochrany určite nemôže ale rozhodovať o úprave styku s deťmi. Čiže jedna sa len o určité usmernenia alebo výchovné mm -hmm. opatrenia, ktoré môže udelovať. Sú lekárske a psychologické posudky postačujúcim dôkazom pre súd? Tak súd hodnotí všetky dôkazy jednak jednotlivo, čiže na každý dôkaz by mal prihliadať jednotlivo, ale aj vzájomnú súhrne. Čiže nie je to jediný dôkaz, ktorý súd bere na zreteľ ale dá sa povedať, že tieto znalecké posudky sa berú väčšinou ako dosť podstatným dôkazom, je to dosť podstatným dôkazom v tých konaniach. A v prípade, ak je to akto niektorá strana navrhne, tak sa aj vypočúva ználec, znalec, ktorý vypracoval tento znalecký posudok. A súd musí prihľaduť na tento znalecký posudok od tohto znalca, či nemusí, lebo v tomto prípade náš divák hmm. nám píše, že má to všetko podložené nejakými aj do, hmm. posudkami, aj fotografiami, videami a tak ďalej, hmm. a že súd mu zamietol jeho žiadosť bez ohľadu na tento lekársky posudok. Osobne si myslím, že tam asi došlo k procesnému porušeniu na strane súdu, aj keď ťažko povedať bez toho, aby človek Sam, videl spis. Samozrejme. Ale súd musí si vyhodnotiť vo vydanom rozhodnutí každý jeden dôkaz, či je to vyššej nižšej váhy, zákon nič také nepozná. Každý jeden dôkaz, ktoré strana navrhne, mal by súd nejakým spôsobom logicky odôvodniť, prečo sa o ňo ňom oprel alebo prečo na ne prihliadal. Pokiaľ by toto chýbalo, tak je to možno podať odvolanie, záleží v akom štádiu tohto konanie tam má. Je to jedno z málo konaní, ktoré možno aj potom, ako bolo rozhodnuté, podať návrh znova, ak došlo k podstatnej zmene pomerov. Čiže e, v prípade, ak to aj zle skončilo pre e, tohto nášho e, diváka tak je možné obratiť sa na súd. V prípade, ak by nastali nejaké nové okolnosti, ktoré neboli spomenuté v tomto konaní, tak ešte tam je stále možnosť zvrátiť tento stav, ktorý tam je. Ja sa vrátim ešte k tomu, čo píše náš divák, že v podstate aj ten starší syn uh -huh. sa vyjadril niekoľkokrát, že radšej by býval a bol s našim divákom, teda so svojím otcom. Uh -huh. Keď si vtedy hovoril, že, že súd prihľada vždy na, na názor mm, maloletého teda dieťaťa. Prečo tomu nebolo v tomto prípade tak? Je to zaujímavé, pretože súdy naozaj tento záujem dieťaťa v prvom rade požadujú o vyjadrenie tieto deti. Nie je to pravidlom, ale už keď má to dieťa viac rokov, napríklad 10 až 12 a... Myslím, aj, že 8 rokov už vie... 8 rokov už je to, no, naozaj záleží aj od tej psychiky toho dieťaťa, ale tak, naozaj tie, tie súdky alebo tí sudcovia v, v týchto prípadoch vypočujú vždycky to dieťa, chcú vedieť jednak, čo si to dieťa myslí o otcovi a čo si myslí o matke, kde sa mu lepšie žije a podobne. Mnohokrát sú to aj pri úprave stredovej starostlivosti. Sudcovia naozaj veľmi inklinujú teraz k tomu, aby rozhodovali o stredovej starostlivosti. A to sa bez výsluchu toho malého dieťaťa ani mnohokrát nedá v takomto veku. Čiže tam vážne došlo asi pochybeniu na strane toho súdu a bude potrebné sa s tým nejako vyporiadať asi v odvolaní. To znamená, čo môže robiť náš divák v tomto prípade? Môže podať odvolanie? Ak už bolo rozhodnuté a bol mu doručený rozsudok, v zákonnej hlavote 15 dní podať odvolanie a domáhať sa nápravy na, na súde vyššej inštancie, to by, čo by mal byť krajský súd. Dobre, a keby tam teda došlo k nejakej zmene tej pomerov, to znamená, že môže byť znovu vytýčené ak by, ak by, už to bolo napríklad pravoplatné, že už to odvolanie nie je možné podať, ano. tak potom podať nový návrh s tým, že musí sa dostatočne odôvodniť, prečo podáva návrh po tak krátkej dobe, ako bolo naposledy rozhodnuté a nejakým spôsobom odvodniť tú zmenu pomerov, čo si myslím, že by mohlo byť napríklad aj aj nejaký možno ďalší odborný názov nejakého, nejakého znalca alebo niečo podobného. Alebo detského psychológa. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem. Priatelia, manželstvo je inštitút, ktorý má či už v normálnom živote alebo v zákonoch významné postavenie. Taktiež sa hovorí, že manželstvo je najťažšia rehola. Či sa už rozhodnete do neho vstúpiť alebo žiť s partnerom v spoločnej domácnosti musíte brať ohľad aj na partnerové vlastnosti a nedostatky. Nehovoriac o tom, keď do vášho života prídu deti. Vtedy by mali ísť všetky vaše spory a hádky do úzadia a obidvaja rodičia by mali sledovať len jeden cieľ a to je dobrá výchova potomka, aby každé dieťa malo aj otca, aj mamu a mohol z neho vyrásť zdravý, dospelý človek. Naším hostom bol advokát dr. Miroslav Ivanovič.